Gymnázium Partizánske dnes večer ožije. Študenti pod taktovkou profesorov si pripravili rôzne prezentácie, pokusy, logické hry či pozorovania, najmä pre žiakov základných škôl, ktorí majú záujem o štúdium na gymnáziu, ale aj iných záujemcov či nadšencov biológie, chémie, matematiky, informatiky, geografie, fyziky a iných prírodných vied. Asi pred mesiacom sa začalo 70 študentov a 10 profesorov gymnázia v Partizánskom intenzívne pripravovať na večer prírodných vied. Každý sa našiel vo svojej oblasti a mohol ukázať, v čom je dobrý. Boli využité odborné učebne a laboratória, ale aj iné priestory školy, ako napríklad telocvičňa. Program bol náučný a zábavný nielen pre žiakov, ale aj rodičov, starých rodičov či učiteľov z iných škôl. Pýtali sme sa, čo všetko si dnes študenti pripravili. Aké sú vaše pocity krátko pred otvorením večera prírodných vied? A tak ja si myslím, že veľmi dobre, pretože do organizovania tejto akcie sa zapojilo množstvo veľmi schopných ľudí. Aj keď ideme túto akciu organizovať poprvýkrát, tak ja si myslím, že všetko je veľmi dobre pripravené a čakáme už len na hosti, ktorí prídu a myslím, že sa im v našej škole bude páčiť. Návštevníci sa môžu tešiť na mladých ľudí, ktorí sú na Gimply, krásnych ako si ty. A dozvedia sa aj niečo nové, lebo v telocviku je súvis aj s biológiou. A my tu chceme poukázať na to, že v dnešnej dobe dosť ľudí zanedbáva to telesné. Môže sa učiť, ale popri tom by mal myslieť aj na svoju telesnú schránku. Čím sú dnešné pokusy zaujímavé? Sú zaujímavé tým, že si ich vlastne môžu všetci návštevníci skúsiť aj sami. Sú to experimenty, ktoré robia deti na hodinách a široká verejnosť sa k ním vôbec nemusí dostať. Tak nech si to skúsia na ostro u nás na gymnáziu. Riaditeľ školy Tibor Čolár o 17. hodine slávnostne otvoril akciu a zaželal všetkým príjemný podvečer. Jednotlivé stanovišťa sa v momente zaplnili množstvom nedočkavých zvedavcov, ktorí sa chceli čo najviac dozvedieť, napríklad ako tvrdne malta, ktoré potraviny obsahujú vitamín C či škrob, ako správne usporiadať orgány a kosti v tele, aké sú geografické ako vznikajú blesky, alebo sa zahrali na podnikateľov a potrápili si hlavičky na logických hrách. Zisťovali sme, ktorá z prírodovedných oblastí sa návštevníkom najviac páčila. Tá chémia asi najviac. Chémia sa mi najviac ľúbila, ešte fyzika sa mi tiež páčila. Chémia. Chémia. A čo konkrétne? Slonia pasta. Tajné písmo. Chémia. No? A čo konkrétne? Slonia zubná pasta. To bola paráda. No, tak asi chémia. Na chemii chce pokusy a potom na telesnej výchove tie vlastne merania. Boli sme v chémii, to sa nám páčilo, s deťmi sme sa zahrali logické hry, to bolo super, boli sme v geografii, tam nás Robo chcel skúšať, veľa sme nevedeli. A boli sme v biológii, tam sme sa o srdci čo si dozvedeli a teraz ideme do fyziky. To je taký strašiak, pán profesor, pre nás. Splnilo tvoje očakávania, to, čo si tu videl? No tak určite je to, akože toto je veľká škola, určite to splnilo očakávania, čo nám hovorili učitelia, že toho tu bude viacej ako na našej škole, lebo my sme to organizovali. A tak určite to splnilo očakávania. Dosť, lebo teraz máme na chemii troška to ťažšie a teraz to je také tak sme sa naučili veľa toho. Ja som úplne vysmiatá, takže ja nemám ani slova na to, aby som dostatočne pochválila túto akciu. Presne. Ako ste spokojní s účasťou na tejto akcii? Z účasti som prekvapený, je strašne veľa účastníkov a majú aj pomerne veľký záujem o jednotlivé pokusy z fyziky. Koho to bol nápad uskutočniť takúto akciu? Bol to nápad alebo idea pána Znašika a pani Vyskočilovej z Klatovej. Prišli s takouto inšpiráciou zorganizovať niečo také aj u nás na gymnáziu. Po odchode všetkých návštevníkov profesorka chémie pani Vyskočilová zapálila bengalský oheň, ktorý však zmiernil vietor. Žiaci, ktorí sa podieľali na príprave projektu, prespali v priestoroch školy a do neskorej noci sa zabávali hrou Scrabble, aktivity či polnočným volejbalom. Bolo to všetko náročné, nemuselo to byť tak fyzicky ako psychicky, ale proste dalo to zabrať, príprava dnešného večera nebola najľahšia zrovna. Takže teraz tu za chvíľku odpočívame a čakáme, čo sa bude diať a potom sa možno pridáme nakoniec. Gymnázium navštívilo viac ako 200 návštevníkov. Padli otázky, či sa podobná akcia zopakuje aj o rok.
Vďaka pozitívnym ohlasom začali organizátori uvažovať aj o tejto možnosti. Pre výbor